Tak priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Svetové ekonomické fórum a Organizácia spojených národov sú natoľko znepokojené, že hrozí, že ciele agendy 2030 pre trvalo udržateľný rozvoj a veľký reset nebudú splnené do určitého dátumu. A preto zvolali na septembrový summit, na ktorom sa bude diskutovať o tom, ako môžu naštartovať ich zaseknutú totalitárnu agendu. Summit, ktorý sa uskutoční 18. až 19. septembra v New Yorku, bude podľa webovej stránky OSN označovať začiatok novej fázy zrýchleného pokroku smerom k cieľom trvalo udržateľného rozvoja. Svetové ekonomické fórum, ktorú v roku 1971 založil nemecký ekonom inžinier Klaus Schwab, pod vedením doktora Henryho Kissingera už roky tvrdí, že do roku 2030 nebudú mať ľudia na svete nič a žiadne súkromie, ale nejako sa naučia milovať svoj vyvíjajúci sa stav digitálneho otroctva. Budete bývať v malom byte v tzv. Inteligentnom meste, kde takmer nikto nepracuje. Budete sedieť pri videohrách a brať si od vlády šek na univerzálny základný príjem. Inteligentné domy umiestnené v inteligentných mestách budú poháňané umelou inteligenciou, vševediacou silou, ktorá bdelým dohľadom každého sleduje jeho aktivity, pohyby, dokonca aj jeho myšlienky. Ľudia budú ochotne jesť chrobáky a umelé mäso vypestované v laboratóriu ako zdroj bielkovín v univerzálnom úsilí pomôcť Zemi uzdraviť sa prostredníctvom uhlíkovej neutrality. Avšak to im nevadí, že vo svete bez uhlíka sa žiadna rastlina nedokáže udržať a hladovanie si vyžiada životy miliónov. Bude existovať život, zachraňujúca vakcína doslovne pre každú formu choroby a bude jej toľko, pretože ľudia budú spĺňať požiadavky na nahradenie svojho prirodzeného ľudského imunitného systému umelým systémom poháňaným syntetickou mRNA, ktorá prevezme telo a dušu. Úplne zmení DNA, už jednoducho nebudete človekom. Ste transhumanný človek, čo znamená, že prechádzate alebo sa vyvíjate do vyššej životnej formy, ktorá je čiastočne človekom a čiastočne strojom. Ľudia budú konečne schopní riadiť svoju vlastnú evolúciu. Prostredníctvom pokroku v technológii hovorí Švábov hlavný poradca, izraelský historik profesor Yuval Noah Harari. Po pandémii COVID v roku 2020 Schwab a Ekonomické fórum vydali novú knihu a program, ktorý nazvali The Great Reset, kde videli túto masívnu krízu ako úzke okno príležitosti na radikálnu premenu sveta z fyzického a hmatateľného na virtuálne a digitálne. Všetko v tomto novom svete je prepojené, každé zariadenie, každé vozidlo, každá diaľnica, svetelný stĺp, každý dom, každé telo. Odkiaľ pochádza volanie nielen po internete veci, ale aj po internete tiel. Ako Harari uviedol, dohľad, ktorý ľudia plne akceptovali ako súčasť nového normálu počas pandémie, sa chystá urobiť ďalší veľký krok. Predpovedal, že pokiaľ ide o dohľad, teraz sa to dostáva pod kožu. Harari povedal, keď sa ľudia obzrú späť, z krízy COVID si budú pamätať, že toto je moment, keď sa všetko stalo digitálnym, keď sa všetko začalo sledovať. Budete mať aj odkaz v popise na jeho krátke video. Veľký reset ľudstva sa pod tlakom na zmenu spôsobu, akým žijeme, čo nás nutí do stavu, ktorý by nazvali vyšší stav vedomia, kde s pomocou umelej inteligencie, harmonie a rovnováhy prichádza s prírodou, ako je uvedené v sprievodných kameňoch štátu Georgia. Jedným z najväčších ťahuňov tejto dystopickej vízie je aj kráľovská výsosť Karol III, ktorého zajtra 6. mája budú korunovať. Keď Karol III hovorí o veľkom resete a cieľoch Organizácie spojených národov, znie to skôr ako náboženstvo než čokoľvek iné. Pozýva nás, aby sme nasledovali jeho vedenie v tomto novom náboženstve. Hoci o sebe tvrdí, že je kresťan, nikdy nespomína Bibliu, Boha, Otca ani Ježiša Krista, toho, kto má túžbu zachrániť nie zem, ale duše tých, ktorí ju obývajú, luciferiálni, veria, že môžu vytvoriť svoju vlastnú verziu neba na zemi bez Boha, bez Biblie. A to je najväčší podvod, ktorý propagujú na slabých ľudských bytostiach. Kráľ Karol III. Má svoju vlastnú stránku na webovej stránke Ekonomického fóra, kde uvádza 10 krokov, ktoré musíme urobiť, aby sme naštartovali zelené oživenie. Týchto 10 akcií je skutočne desivých, ak sa vôbec niekedy v plnej miere zrealizujú, pretože v diktatúre Sora nadol, ktorá za nás rozhoduje o prideľovaní, využívaní všetkých zdrojov,
by v podstate neumožňovali žiadnu slobodu. Vezmeme si napríklad bod číslo 4 na jeho zozname, ktorým vyzýva na vytvorenie polície udržateľnosti s pravomocami presadzovať dodržiavanie udržateľnosti celosvetovými štandardmi stanovenými Parížskou dohodou a píše sa v nej v tom bode 4. Dôsledne pracujte na zabezpečení spoľahlivých údajov a aktívne presadzujte prijatie spoločných metrík, štandardov ako napríklad IBC, Scorecard, aby sa umožnilo lepšie informované hodnotenie dodržiavania udržateľnosti a príležitosti na zlepšenie najmä zohľadom na zosúladenie s Parížskou dohodou. Teraz je čas prejsť k jednotným metrikám a globálnym štandardom, aby sme podporili zrýchlený pokrok prostredníctvom jednotného porovnávania. A čo tí z nás, ktorí odmietame tieto globálne štandardy? Nepochybne pôjdeme do gulagu alebo možno aj s našimi hlavami pod gilotínu. Ale pokrok smerom k tomuto údajnému novému a lepšiemu svetu, o ktorom Karol III. Hovorí, sa nepochybuje dostatočne rýchlo, aby splňali jeho očakávania a očakávania ekonomického fóra OSN, Klausa Schwaba, Yuvala Noaha Harariho, Billa Gatesa, Larryho Finka, Georgea Sorosa a mnoho ďalších luciferiánov, ktorým sa podarilo umiestniť svojich služobníkov na kľúčové pozície moci vo všetkých našich inštitúciách. Napriek všetkému tomuto pokroku sa veci pre týchto psychopatov nehybú dostatočne rýchlo. Minulý týždeň Ekonomické fórum zverejnilo príspevok, v ktorom sa uvádza, že účasť občanov je kľúčom k dosiahnutiu cieľov OSN v oblasti udržateľnosti, aby sa naplnili ciele agendy 2030. Ekonomické fórum napísalo, útoky na občiansku spoločnosť, občianske slobody hrozia zničením úspechov pri plnení cieľov trvalo udržateľného rozvoja OSN. Oslabujú opatrenia na boj proti ekonomickej nerovnosti, rodovej nerovnováhe, korupcii, zhoršovaniu životného prostredia. Špeciálny summit preto naplánovali na 18. až 19. septembra v New Yorku, kde budú diskutovať o nedostatkoch sveta pri plnení o 17 cieľov trvalo udržateľného rozvoja, pričom stretnutie fóra označili za mimoriadne významné. Keďže bola vybraná skupina svetových lídrov a očakáva sa, že sa aj zúčastnia. Podľa webovej stránky OSN vykonajú komplexné preskúmanie stavov cieľov trvalo udržateľného rozvoja, reagujú na vplyv mnohých a vzájomne prepojených kríz, ktorým svet čelí a poskytnú politické usmernenie na vysokej úrovni týkajúce sa transformačných a zrýchlených opatrení vedúcich cieľovému roku 2030 na dosiahnutie cieľov trvalo udržateľného rozvoja. Oznámenie OSN ďalej uvádza, že bolo zverejnené špeciálne vydanie správy generálneho tajomníka s názvom Pokrok smerom k trvalo udržateľnému rozvoju, smerom k záchrannému plánu pre ľudí a planétu. Načasovanie tohto stretnutia môže byť dôležité, aké ďalšie vyrobené krízy by nás mohli zasiahnuť do polovice septembra, tretia svetová vojna, nedostatok jedla a hlad, občianske nepokoje. Je naozaj zabavné počúvať, ako globalisti hovoria o problémoch sveta a o tom, ako ich riešenia zohľadňa najlepšie záujmy všetkých, rodovanie rovnováha. Sú to tí istí ľudia, ktorí povzbudzujú malé deti, aby boli zmetené ohľadom svojho pohlavia a zhoršovanie životného prostredia. Toto sú ľudia, ktorí chcú, aby všetky vozidlá, všetky spotrebiče, všetko na rade, na trávnik, záhradu, všetko steklo z elektrickej energie, ktorú naša sieť vyrába. To nedokáže ani pokryť súčasnú úroveň potreby elektriny. Nie to, aby sme vymenili naše plynové sporáky, pony našich aut, pukáče listia, traktory, kosačky, motorové pily a tak ďalej. A kam plánujú umiestniť tie toxické solárne panely a litiové batérie po tom, čo prežijú svoju životnosť? A čo tie veterné turbíny, ktoré zabijajú vtáky a morský život? Nehovorte nám teda o občianskej participácii, o udržateľnosti a o tom, ako nám poskytnete lepší svet a všetky klamstvá. Globalistom ide o jednu vec, o dominanciu, ovládacie prvky. Urobia čokoľvek, povedia akékoľvek klamstvo, aby to dosiahli a čudujú sa, prečo došlo k porušeniu dôvery, prečo sú ľudia na celom svete otravení neustalými klamstvami, vyrobenými krízami, aroganciou, netoleranciou, protichodnými názormi globalistov a elitárskych inštitúcií. Tak len toľko, komentujte, váš Miťo, Pepe.